Nemusíte tu čakať. Keď sa prebudí, tak vás určite zavolá. Poďte. Daj mi už konečne pokoj. Nerozumieš, že teraz musím byť už iba s ňou. Ale my dvaja... Medzi nami je koniec, rozumieš? Koniec. Musím sa postarať o svoju ženu. Aký koniec, Tiborko? Zdenka. Neviem, čo ti Biba o nás natrala, ale to všetko bol iba omyl. Čo mi mala natárať? Omyl? 3 roky lásky a sľubov, že od nej odídeš, to bol omyl? Biba. Aké 3 roky? Hlavne sa netvár, že o ničom nevieš. Prečo by si inak chcela, aby sme my dvaja potom, keď... Prišla si na to, že sa milujeme. Vy dvaja ste spolu 3 roky? Môj oddaný manžel. Najlepšia priateľka. Ale toto už je, to je koniec už. To je, ja budem už iba s tebou. Vedzte mi, že ste ma nadrogovali, že sa mi to iba sníva. Tak o to, že som nič nevedela. Ja taká pyšná na svoju intuíciu. Ty si naozaj o ničom nevedela? Odveste ma na tú operáciu hneď. A uspite ma. Uspite ma, dobre, nech ma nič nebolí, nech nič necítim. Ak by som vám tam náhodou skolabovala, tak už ma nepreberajte, lebo to, čo cítim teraz, to sa nedá prežiť. Ako sa ti podarilo presvedčiť? Nejako. To oni dvaja. A ich nesebecká láska.